R2, E2, počúvaj, nezahrali by sme si CS16? CS16? Akým prízvukom to hovoríš? A po druhé, aké CS16? Nemáme ani len počítač. Ty si ma nepochopil. Pozehaj. Pomôž mi trochu. Krima. Vyhrali sme. Sme víťazi. No, sme víťazi, ale čo budeme teraz chovať? Všetko zverstvo sme vyzabíjali na našom statku. To ma nezaujíma. To teraz podstatné není. Mládež, kde mám tie slohy? Ale pani učiteľka, vy ste povedali, že ich máme dostať. A žiadne ale. Povedala som, že ich máte doniesť. Nemáte ich 5. A zabudnite, mládež, že vám budem hovoriť nejaké malé písonky. Zabudnite. To bol len sen. No, už nikdy nebudem počítať vektory pred spaním. Smrdíš!